Ahojte priatelia, dneska mám pre vás odkaz od ducha holubice, ktorý nám hovorí, že máme žiť v mieri. A tento mierový duch holubice vás svojim kľudným hrkútaním pozýva k prijatiu energie mieru a dovoliť súcitu zahriať svoje srdce. Vždy máte moc, aby ste v sebe vytvorili mier, a vzhľad ducha holubice pripomienkou, že dnes aj každý deň je dobrým dňom pre ukľudnenie akejkoľvek turbulencie vo vnútri vás, keď stelesňujete pokoj a mier. Keď ste hore, dole alebo všade okolo vás sa môže hocičo diať, čo by vás mohlo rozptýliť, ste povolávaní, aby ste sa tým zaoberali srdcom mierotvorcu a pýtali sa sami seba, čo by v tejto chvíli urobil mier. Pokoj, ktorý hľadáte, sa vznáša a šíri sa do sveta, tak ako duch holubice posiela svojho posla, aby vám pripomenul krásu harmonickej existencie so všetkým, čo je. Aké krásne a mocné je vaše súcitné srdce.